Lukáš Piela a som karibský trubadúr. Budem hrať a spievať a chcel by som ľuďom dať veľa radosti zo života, lebo je veľa cítim. No, toto je. Dobrý večer, dobrí ľudia. Budem spievať prerábku Edovej Sheeranovej Shape of You. Volá sa Lada, ako to ruské auto. Toto malo vyše milión videní na YouTube. Čo? No, áno. Ale. Mamka, otcu, strýco, jeho sestra s manželom, babka, detko a dvaja bratia. Plus batožina a môže sa ísť na dovolenku, s obsom všetci sa tam pomestia. Za volantom, aj s pivkom, radím jedna, dva, tri a cigareta za ľavým ukom. Dnes som prítomný duchom, Lada fíči si vzduchom. Nasadneme do Lady, dáme sa do nalady. Oholíme si brády, áno, nemáme žiadne vády. Dáme pozor na pokuty, na policajto dúty. Režeme si zakrutí, jazdím iba vyzutí. Lada, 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 nasadneme do Lady. Lada, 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 dáme sádu na Lady. Každá zábava by byla zábavná. Měla být dobře udělaná, tahle byla. Jsi dobrý muzikant, kdyby jsi měl svoje věci, tak bych na koncert šel. Opravdu. Hodnotíme, ano. Ano! Já si myslím, že tak, aby to... Stačí říct ano. Ano. Třikrát a na postupu je tak.